Čaute ľudia, si tu úplne pozerám či Alvina a Chipmunkov, ale ja by som mal ísť trošku aj von, lebo je aj večer, ale ja musím ísť ešte von niečo nakúpiť, takže to si idem niečo nakúpiť. Chlapče, poď si preč ukrývky. Áno, idem. Pomoc! Prečo mi dávate nejakú servitku na hubu? Kde som to? Kurník šopa Európa. No, kde si? Ja som úplne ma všetko... Dobré ráno? Kde som? Stávaj, ty ma nový pomocník. Ja nie som. Ja som sa tu odskytol, nechťa. Idem domov. Nejdeš. Si môj pomocník, nepočuješ? A prečo si ma sem doniesol? Ja čakám na darčeky. Doma som si čakal na darčeky. Pomocníka. A to si ty. A čo, prečo nestíhaš robiť svoje darčeky, he? Nestíham. No a čo mám robiť? Jaké rachotiny? Ukradnem si lízatko. No, pekne ideš robiť, čo si poviem. Takže ty dáš takúto dohodcu. Bude chodiť po domoch. A ty sa budeš ich pýtať, že čo by chceli na Vánoce. A potom prídeš a vyhodíme to a poviem to tak. Dobre? Dobre, tak ja idem na to. Tak poď. Dobre, ukradnem ti auto. Ja budem šofér a ty sa budeš pýtať, dobre? Dobre. Hej! A prečo tu máš toľko? A prečo tu nemáš žiadnych iných elfov? A prečo si musel uniesť mňa? Však tu je prvý dom. Poď sa spýtať. Tu je Sonic. Hej, Sonic. Čo by chcel? What do you want for Christmas? Elf, čo by chcel? Neviem, pýtam sa ho. Nič, nechce nič. Môžeme ísť na ďalší. Napísal no. Ďalší dom. Ale to nikto nebude chcieť, už to vidím. Lebo keď som zasnela ako elfa, tak toľko veľa som mal objednávok. Fú, toľko veľa. Nemal som čo za nich. Mojou rodinkou. No, nikto není doma. A ten dom... Počkaj, toto je môj dom. Toto je môj dom, takže idem sa sám seba opýtať, čo chcem na Vianoce. Takže ja chcem na Vianoce nové PlayStation. Dobre, počujem, si tu? Áno. Dobre. Teraz ideme dole. A poďme tu niekto je. Ideme sa opýtať. Dobrý deň. Dobre, what do you want for Christmas? No, čo si zistil? Čo ona iba ohlasila svoju kamarátku. Ale ja chcem toto, ja to potrebujem vedieť, keď mi to nepovedia, nič nedostanú, hotovo. Dobre, ty to nevyprávajú. Počkaj, tu je typek. Ona... Je napísané. No čo? Ja sa ho opýtam, what do you want for Christmas, dead man? Ja, on zomrel. Čo chceš na Vianoce? Sa ťa pýtam, Jožko Mrkvička, odpovie nám aj niekto. Jeden povedal nie, čo chceš, ha? Ja sa ťa pýtam, čo chceš. Ja napísala. Nejaké jebe, sebedebe. No toto je určite, to je vieš, jak vyrobím. Uhlie dám pod stromček. Niekoho sme uniesli. Neumieš nikoho. Niekto napísal 6-7. A niekto napísal vám pepperoni pizza.
Čo je Sixelan? Neviem, niekto napísal, že chce pepperoni pizzu. Dobre, pepperoni. Dobre, poď. Máme si vol. On to písal tuto, lebo to je Freddy Fazbear pizza. Tam si išiel, ty si ma tu nechal. Jaj. Však ideme toto do pizzerky, jak ideme do pizzerky, opísať, čo tu stú. Moja pizzeria, nie? Asi. Dorot. Vlastne ja nemám pizzeriu, vlastne ja nemám nič. Ja mám na toto pekné autičko. Však to je Freddy Fazbear pizzeria. Ja im napíšu na 100%. Dobre, ja to napíšem, ty nemusíš písať. Ja už som to napísal. What do you want for A better life. Typek napísal, že chce lepší život. Niekto hore, ja sa pozrieť, počkaj, niekto tam je. Typek napísal Robuxy. Dobre, budú Robuxy! Dobre, okej. Poď! Ideme robiť, ja som napísal IK. Ja napíšem OK. Ideme robiť Robuxy, musíme robiť peniaze. Však toto býva ten typek, ktorý povedal Robuxy. Jaj. Takže môžeme ísť. Takže musíme spraviť Robuxy. Budeme musieť spraviť Monopoly peniaze. Jo, tak je najviac ľudí, takže čo za to chcú? Robuxy, lepší život A Robuxy. Však mu spravíme Monopoly peniaze. Nie? Toto je najlepší Santa Claus na celom svete. Toto je taká... Opsi. Čo ti dáva? Ale čo sa spravil, môj Santa? Dobre, môžeme ísť. Ja som prostý Santa. Nie, ty si pekný Santa. Musíme ísť po schodoch, nie do tunelu. Po schodoch. Dobre, ty si... Dobre, takže ty si fakt dobrý Santa, no. Úplne máš dobré driving skill. Blízky robíme po tuneloch. Dobre, teraz dobre, ideme. Dobre. Teraz ideme k nám... Ja si to, jak sa to pekne spravil. Dobre, prvý darček máme. Máme dva darčeky. Lepší život a Robuxy. Ale toto, čak tam si mal hore dom, nie? Jaj, takto! Dobre, ideme ešte 7, tu sme neboli. Dobre. A otvorené mám. Kde je tu? Kde tu je? Neviem to. Sa nedá otvoriť. Ja som najlepší Santa Claus! Ináč ja si teraz iba uvedomil, že aj môj ocko hovorí, že on je Santa Claus. Niekto ti kradne auto! Niekto ti kradne auto. Daj si ho do garáže, otvorím ti garáž a si ho tam daj, lebo ti je ukradnú ešte neviem čo. A musíme ísť spraviť lepší život a toto. Počkej, čo si táto? Neviem. Dobre, Napíš to, ja pomaly píšem. Čo chceš na mňa? ona chce zase peniaze. Ďalší človek, ktorý pýta peniaze. Musíme ísť spraviť peniaze. Dobre, robie, ja sa tam idem odpisovať. Okej, ja idem spraviť peniaze. Tak dobre, pekne vyzerať. Vlastne čo ťa platím. Dostaneš 1 000 000 peniazí. Dobre, niečo idem spraviť. No, to je veľmi
mieć dobre. Ja robím nejaké peniaze. Ešte potom, jak to spravím Robuxy. Počkaj. Spravím peniaze, tak to tu robím peniaze. Aj keď... Budeme rozdávať. Dobre, nech sa páči. Oto! Spravil som peniaze. Spravil som prvý darček. Idem. Ona píše, že ona je princezna. Však dostala svoj darček a nech ide preč už. Pizza. No ona, ľudia, vidíte, ona je pizza. Ona je pizza. Vôbec to nemá byť Vôbec to nemá byť Dobre, robím robuxíky. Ešte pre toho týpka, tomu dáme potom poslať. Potom toto, potom musíme ísť toto, potom večeru to musíme dávať všetko pod stromček, čo si chceme vyrobiť. Santa, mám ti nachystať sane? Všetko chystaj. Dobre, takže donút. No pýta, že či môže donúť. Ja píšem šúr. Šúr. Ja napíšem súr. Takže spravím nejaký donút, keď chce. Až zapísal. Šaka, faka, vybieka. Ide, tu má. Počkaj, ja to dám. Čo znamená šaka, faka? Neviem. Máme zatvorené, čo za otvorené, zatvorené. Však jak ja ti jem pretiesané. Dobre, máme to 15 sekúnd. Čo? Za to, však tie sane nie sú také rýchle zase. No, raz, dva, 3, 4, 5, 7. Už som tu! Ale spomalili, to čo školilo. Dám to do garáže, tie sane. Daj sa nám. A však, tak, počkaj, máš premium kúpené Santa Claus. Ja! Počkaj, čo robíš? Čak mi otvor garáž. Ja nemám kde otvoriť. To je s osobný. Mestí sa. Mestí, úplne v pohode. Ale ja nemôžem jazdiť. Lebo máš premium kúpené. Nie. No tak vieš, jak si ja mám. Ty to kúpil. Už ty máš veľa veci, jak ja. No, a večer už budeme musieť ísť robiť dart, musíme rýchlo robiť ešte nejaké hračky pre deti. Ja som nič nedal. Daj Santa Workshop, daj rýchlo Santa Workshop. Potrebujem Santa Workshop. Ne toto nejakú pizzerku, daj Santa Workshop, Santa Workshop. Takto si ľudia budú myslieť, že sme na posmiech. Ale čo mám dať? Však už si to dal, však to posledné. Ježiš, však ľudia si budú myslieť, že sme idioti. Však nemôžem robiť pizzu, že tu Santa Clausovia. Dobre, musíme ísť robiť hračky rýchlo. Máme čas. Nemáme, však už za chvíľku sa smieva, už za chvíľku musíme ísť dávať darčeky. Ale pomalý si. Ja nie som pomalý, akože. Ale tak je meno a prečo ma unáša nejaká typka? Ja musím robiť hračky. Alex? Ja robím hračov ľudí. Počkaj, to nie... Santa Claus, najlepší je Elfas. Dobre, Santa. Čo?
Vianoce, ale Santo si ber svoje darčeky, sa smieva. Už by sme si mali... Ale však ja nemôžem ísť, ale ja mám ísť domov. Čiže chod domov. Tu mám svoj diel, kde sú to? Kde to je? Musíme ísť... Darčeky. No, nie to všetko pobe, všetko to zabav. Ale čo nám zábať, že tu nič nie je? Však čo, tu sú samé hračky. Všetko bav. Toto? Aj ber všetky darčeky ber a všetko to musím, ja to všetko, dobre, poďme, už by sme sa mali schystať. Už začína noc. Otvor! Dobre, budem ťa čakať. Ja zatiaľ nachystám už sane pred dom. Poď rýchlo! Santa Claus! Musím zavrieť iba garáž. Santa Claus, Santa Claus! Ja neviem šoférovať. Ani ja. Je tak vystúp, ty si mi asi obsadil šoférske miesto. Skús vystúpiť, Santa. Santa, skús vystúpiť. Santa! Áno, ty si obsadil miesto šoféra. Hurá, už je smiech. Dávaj turbo, to za... Oni majú vonku, toto bude najľahšie, oni majú vonku stromček. Dobre, však už povie. Aj však ono to ťažko to prísť. Dobre, daj tam darčeky. Ale ja som nezebral všetky. A však tam daj niečo, proste, ja tam šupnem niečo. Ja som vám dal už. Ja, ty si tam už dal, tak naša daj. Jingle bells, teraz ideme... Ďalší to bude tiež ľahký, lebo tam bývam ja, takže to nám proste môže len tak odomknúť. Ale počkaj, však... Ale však vieš, jak sa tie ťažko sa tie sa neovládajú. Dobre, chod dnu, ja ti odomknem. Ja to odomknem. Počkaj, však nie v tej ceste. Ja darček. Dám už. Dobre. Dobre, daj tam darčeky. Kde sa dáva? No, už si tam dal, nie, dal si tam darčeky. No mám, ale jak tam mám dať? Však si tam už dal, nie. Nie. Však daj cestu, takto daj cestu do krabicu, tam daj darčeky. Podávam. Jaj? Už tam dať cestu tie Dobre, darčeky. čo chcel? Ja som chcel PlayStation. Nie, dám ti jedlo. Ja, prečo? Ja som chcel PlayStation. Nebo všetko bude dokonalé. Takže, čo sú také... Čo dáme tam? Všetko tam bude mať, všetko tam bude mať. Ja už tak čakám na toho Santa Clausa. Ako ja neviem, uvidím, že ja som ako šťastný, že mám Santa Clausa, a mi to príde také divné, že ma proste uniesol Santa Claus. Dobre, poďme, uí. Takže teraz musíme ísť na iný dom. Ďalej. Aj do kostola niečo sa mali dať. Dáme aj do kostola, len toto teraz ideme. Ču, je tu Santa Claus, otvárajte dvere, prišiel k vám už Santa Claus, otvárajte. Ja zatiaľ nejako splním. Už Santa nemôže dávať darčeky, prepáč. Tak mu daj do ruky normálne darček. OK. Dobre. Nech sa vám ľúbi. Dobre, nasadaj. Si to povie. Idem na seba, počkaj. Ideme Jingle Bell, takže ideme teraz do kostolu. Dobre, chod na niečo farárovi. Dal som tam. Tak poď už. Ideme ďalej dávať darčeky. To je všetko. A však ešte na druhej strane sú domy a my si ho musíme všetko stihnúť za jednu noc. Stíhame.
Všetko stíhaj. Pozri, tu tomuto daj lepší život. Tento chce lepší život. Mám počítač, to si zaslúži. Však ten vnútri, ten zajac taký fialový by tam mal byť, neviem. Vedel si to, nech sa vám... Daj mu darček proste. To máte, nech sa vám páči, nech sa vám páči. Povejš. Počkaj, sa daj. Tak do tohto domu musíme ísť. Pozri, tam daj poďte dva biele stromčeky, darčeky. Oni to ťažko sa zatáča s tými sobami, oni sú strašne postihnuté. Choď teraz do toho ďalšieho domu, Santa. Do tohto ešte choď. No, proste pobehaj všetky tieto domy. Dal som. A ešte do tohto si nešiel. Do tohto Ja príkrom. som tuto aj tu som bol. Aj tu som bol. Ja, aj ty si to všetko stihol, tak nasadaj. Ale nám tam nasadá nejaká baba. Nevadí, poď. To som dal. Aha. Ty sem všetko dáva. Nie, mne sa nasadá nejaká baba, ona ti obsadila miesto, nejaká baba. Choď preč sa diel. A nech už vysadne, dobre, už ti obsadila, už odsadla. Povej do kráľovstva, škos nezaslúži. Nezaslúži. Toto si zaslúži. Pravda. Nech sa vám páči. Merry Christmas, everyone. Bože! Do domu veselo! Dobre, otvárajte garáž. Idem. O toho povedu. Nejaké to tie soby sú nejaké moc ťažké na ovládanie. Čo sa deje? A poď sa pozrieť, čo sa tam stalo. No to ma zaujíma. Tebe horí celá dielňa. Musím tu ísť celé... Zatiaľ platím. Však ja to nemôžem, že si spalil si celú dielňu. Aj tu je hore. Tu nie nič. Dobre. Tu to tak... Kto to dovolil? Neviem, niekto sa nám asi... To bol asi jeden za to, že si mu dal uhlie. Dal si aspoň niekomu uhlie. Ja som dal všetkým svoju PS-ku. A dal si aj niekomu uhlie? Poď sa povedať, čo máš v dome. Dobre, idem, toto je tvoje autíčko. Počkaj. No, takéto dobré fáro. Dobre, ja tam idem už. No tak to ma zaujíma. To čo je? Čo ti dáva? Tak toto sú tie najlepšie Vianoce, normálne, že... To ešte to sa to ujedlo. Ty kokos, toto sú ale Vianoce. Všetky nažeky som udelal, som tak pomáhal. A ešte si čo zaslúžiš. Tak ty si frajer. Normálne, že... To si zaslúžiš. Ďakujem, takže ľudia, toto, že asi... Ty ticho domov, ty tu nepatríš. A ešte toto si zaslúžiš. Ja som normálne, že... A ešte ti dám moju kreditnú kartu. Do banky. Santa Claus, ďakujem. Ináč môj otec hovoril, že on je... A toto je zase doma domu. Kvôli kedy. Hoci kedy. Bol si výborný pomocník. A prečo môj otec hovorí, že on je Santa Claus? Ja nie som Santa. Okay. Tak ľudia, čaute! Čaute! Čau!